spokojný so svojím dnešným výkonom? Som spokojný, som si potiahol nové maximálku a aj som drepol novú maximálku. Aký bol váš dnešný cieľ? Tak, chcel som sa hlavne zúčastniť, že je to moja prvá súťaž, ale som spokojný. A čo hovoríte na konkurenciu? Bola silná, ale dopadlo to dobre. Ešte mám bonusov, že ako vlastne prebieha váš tréning? Každý deň Vlastne trénujem 3-krát za týždeň a skladá sa to hlavne z drepov, tlaku na lavičke a mŕtvého ťahu a potom nejakých doplnkových cvikov. Kedy ste začali s týmto športom? Čo vás k tomu? Začal som so športom vlastne týmto, keď som prišiel na vysokú školu, chcel som sa naučiť cvičiť a vlastne pridal som sa do klubu a tam ma to naučili a postupol som takto ďalej.